Kedy nepotrebuješ znalecký posudok? Toto video ti môže ušetriť až 300 eur, takže sleduj ďalej. Na začiatok sa pozrime, kedy ten znalecký posudok potrebuješ. Ak berieš hypotéku na kúpu nehnuteľnosti, znalecký posudok budeš potrebovať vždy. Znalecký posudok nemusí byť nový. Väčšina bank akceptuje 1 až 4 roky starý znalecký posudok. Dôležité je, aby hodnota v znaleckom posudku bola dostačujúca k tvojej kúpe. Znalecký posudok nebudeš potrebovať, ak budeš riešiť len refinancovanie úveru. Teda nekupuješ, refinancuješ. V tomto prípade Prima banka, Slovenská sporiteľňa a Tatra banka, ale za poplatok 150 eur, dokáže spraviť tzv. Interné ocenenie nehnuteľnosti, teda nevyžaduje si nový znalecký posudok, ale sami skrz ich systémov si ocenia tú nehnuteľnosť. V väčšine prípadov tá hodnota postačuje. Ak by nie, vtedy budeš musieť riešiť nový posudok. Ďalší prípad, kedy nebudeš potrebovať znalecký posudok od súdneho znalca, je dedické konanie. V tomto prípade ti stačí aj ocenenie realitnou kanceláriou, ktoré robíme aj my. Je to zhruba tretinová cena bežného znaleckého posudku a k dedickému konaniu plne postačuje. Ak predsa len budeš potrebovať znalecký posudok, obráť sa na akéhokoľvek súdneho znalca v oblasti stavebníctva, ten ti posudok vypracuje. Z našich skúseností sú ceny pri rodinných domoch 300 až 350 eur, pri bytoch 200 alebo 250 eur. Ber to ako nejaký priemer, v rámci Slovenska sa tieto ceny môžu meniť.